Takže teraz si pozrieme Mirku, ako vyzerá pred zmenou imidžu na komplet. Je to štíhle, mladé dievča, študentka u nás na škole. Mirka, prečo ste sa rozhodli pre zmenu imidžu? Ešte taká otázka ozaj. Končím školu, tak to bych chcela nejaký taký vážnejší životný krok spojiť k tomu, tak prečo nie zmenu imidžu? Výborne, tak to som rada, to som nevedela, ma to napadlo opýtať sa, tak fakt sa vynasnažím a dúfam, že budete spokojná a zmena sa nám určite podarí. Ďakujem. Tak, máme hotový základný zostrih modelky. Vlastne sme celé prepracovali, prestrihali, počet už je skrátený. Budeme za chvíľku pracovať vlastne na ďalšom takom farebnom prevencii. Tak zmenu imidžu máme hotovú. Opýtame sa našej zákazníčky, ako bola celkovo zmenou imidžu spokojná. Spokojná som veľmi a zmena sa mi páči, je to úplne iné, než to, na čo som bola zvyknutá. Teším sa, čo na to povie moje okolie. Teším sa aj ja. Pozrieme si vás ešte celkovo. Dobre, môžete sa nám aj otočiť trošku. Výborne. Takže vám len prajem veľa úspechov s novou zmenou, aby aj váš priateľ bol spokojný, že vaše okolie a budeme radi, keď nám potom poviete, ako to všetko dopadlo u vás doma. Ďakujem aj my.